prepáčte, že vás takto oslovujem. Prepáčte, že vás takto. Ale milujem vás tak vrúcne. Milujem, toto nie. Toto nemôžu len tak napísať. Čo zás máš? Tak mám predsa tetu. Bože, každý má predsa tetu. Ale keď myslíš, môžeme s tým kľudne počkať ešte pár dní. Prečo? Čo prečo, prečo? No vieš, tvoja teta môže byť proti, nebude sa aj to páčiť. A môžeme mať veľa otázok. Poznáš predsa tety. Tak ja svoju tetu vôbec nepoznám. Ona odišla do Brazílie ešte skôr, ako som sa narodil. A tam sa stala sekretárkou nejakého... Dona Pedra Dava Dores, no a dnes mi prišiel list, že ma príde navštíviť. No, ale ešte niečo, tak mi ti ukážem v novinách. Toto som našiel, pozri sa. Toto ti všetko. No, ukáž. Toto sa mi sa páči. A, čítaj. Dona Lucia dáva Dores vdovu brazilskom milionárovi, ktorá práve pricestovala do Londýna, je rodená Angličanka. Málo kto by v tejto prívetivej dáme hľadal finančného génia. Svojimi skvelými špekuláciami si získala svojho zamestnávateľa, ktorý jej na smrteľnej posteli ponúkol svoju ruku a oženil sa s ňou. No a čo s tým? No tak to dočítaj. Jej jediným príbuzným je synovec, ktorý študuje v Oxforde. Ach, šťastný synovec. No, a to som ja? To som ja? Senzácia. No, to je senzácia, ale ja som mal na dnes dohodnutú schôdzku s Amy. Tak si to viera vybrať čas. Dostal som na. Čo keby sme pozvali obidve slečiny na čo? No. Čestným hosťom bude tvoja teta. No. A pozveme aj Spätiga. Ale ja som myslel, že... Ty nemyslíš, sadaj a píš pozvánku. No. Ja zatiaľ zožením niekoho, kto zanesie líst do domu s Petigovcov. Čo robí? Pozri. Prídu. Zas vás. Staneš tu. Tu? Žiadne také. Ja mám úplne inú prácu. A čože máš takého na práci, ha? Predstavte si. Dohodli sme sa s chlapcami, že budeme hrať divadlo. Čo by si ty také hral? Pre ešte väčšia sa. Ja! Ani! Budem hrať dámu. Starú, statnú dámu. No, teraz budem skúšať kosty. Mama! Ale... Žiadne ale. No, výborne. Čali, ty bež po svoju tetu na stanicu. Šupni ju do najbližšieho kočiara a ja sa zatiaľ postaram o čo. Vieš veľmi dobre, že som zdedil rodinný titul aj s ním a nejaké veľké rodinné dlhy. No a tie nie sú malé a zdravé. No a skrátka sú vyššie, ako som čakal a preto všetko, čo mám pre teba vyndy nasporené, dám na tie dlhy. No, jednoducho povedané, budeme niekoľko rokov dosť chudobní. Hlavu starého Spätiga vopred prehrané. Ale nemaj strach, mám teba krásne miestečko nájdené. Bengálsku. Bengálsku? No. A čo tak rovno na Kamčatke? Otec, ani nedalo by sa to spraviť svadbou. Svadbou? No. Nie, vôbec nie, svadbou nie. To rozhodne, prosím. Ale otec, vieš, môj kamarát, Charlie Weigman, má tetu. No, je to rozkošná, stará dáma. Stará dáma? No, vdova po milionách. Ale Jack, prosím ťa, nežen sa pre peniaze, neradím ti to. No. Ale ja nie, ja som myslel, že... To ako ja? Ja určite nie. Ja sa druhýkaže nebudem, to nevlázni, to nie.
V žiadnom prípade. Ale otec, vieš, je to rozkošná stará dáma. No, ale tak. Máš ten oblek? Vieš ten parádny, čo si si kúpil nedávno? Samozrejme. No, výbor, tak si obleč. Vypadá sa ako na voľnú prehliadku a prídeš k nám zajtra na čaj objate. No, myslíš. No, no to senzácia, no. A čo ma chytáš? Vás, budeš hrať Charlieho tetu v Brazílii. Ale ja nemôžem, však ja som sa s tými chalami dohodol. No. Dobrý deň, dobrý deň, pán! Spety, advokát Spety. A ja som Charlieho teta z Brazílie. Preto sme prišli, áno. Poďme, aj si dám, no tak poďme. Môžem vás poprátiť tú stolu? No čo páči? Pane, do ktorého si neprosím? Nech sa páči. Stojte, pekáno. Drahá slečna Vermelová. Áno. Moja Kitty. Áno. Mám vás, ja... Váš otec! Nenechajte sa rušiť. Chcem niečo povedať svojmu synovi. Tak ja pôjdem pozrieť tie ruže. Niečo súrne, keď si ma musel takto... Niečo veľmi súrne. Sadni si. Sadni si. Vieš veľmi dobre, že mi na tebe záleží a chcem, aby si to niekam aj dotiahol. Vieš o tom? To si musel prísť až sem a povedať mi to tu. Áno, a preto poslúchnem tvoje rady a vyhlasujem, že Vlado sa ožením. Ja, výborne, keď máš chuť, len do toho. A tebe ďakujem za partiu, ktorú si mi doporučil. Ja? Áno. Ja nespomínam si. A kto to je? Bude sa tešiť. Dona Lucia dáva do es. Tak to nepôjde. Prečo by to nešlo? No vieš, okolnosti sa trošku zmenili. Ako sa zmenili? Otec, nemôžeš sa predsa oženiť za mamou. Som rád, že sa ku mňa veľkú starosť, že sa mňa takto obávaš. Aj starý Spätík sa okolne stále krúti. Hoci nemá žiadnu šancu. Ešte aj starý Spätík. Chlapče, drž mi palce. Pane Bože. Dona Lucia! Môžeš na slovíčko? Ja mám slovíčko. Slúbil si, že nám budeš pomáhať. A čo nepomáha? Slúbil si, že sa budeš starať o ulicho starých pánov a namiesto toho... Ale čo by som sa s tebou hádal? No, presne tak. Ja bym tebou tiež sa so sebou nehádal. Počúvaj ma. Musím ti niečo povedať. No, počkaj. Môj otec ti chce ponúknuť sobáš. Čo? Teraz si ho nevezmem! Ani by som ti ho nedal! Vieš, pusíš ho! Pokojne. Ale rázne! Odmietne. Neboj sa! Ja pokojne a rázne aj odmietne. Sľubujem. Dobre? Ľudia, konečne som našiel svoju kvetinku. A prečo ju nenosíte v gombikovetierke? Gombikovetierke? Nie, ona sa zakorení v mojom srdci. Na čo toľko slov? Chcete li mojou kvetinkou? Chcete si ma vziať? Áno, prekvapenie! Smiem dúfať? Asi nie. Viete, ja byť vám ani by som nedúfal. Ale nedúfajte! Môže byť ja vašou sestrou! Sestrou? Sestrou! A zastavte sa, pôjdete okolo Brazílie. Rozumiem, odmietate ma. Tak potom prepáčte, že som vyrušoval. Ale ja vás musím odmietnúť, viete? Ja som totiž vo veľmi ťažkej situácii. Vy keby ste vedeli, babi, tak by ste ani nechceli, ja vám to ani povedať. Môžem, ale... Bohužiaľ, môžem byť tou cestou. Tak potom prosím o prepáčenie. To je v poriadku. Dovidenia. Čo ma priviedli práve sem? Môj syn
Veď ste mu poslali telegram, že neprídete. Ach, ja viem. Ja by som tu mohla blúdiť celé hodiny. Je to tu raj pre mladých ľudí a pre učencov. Ale tí, čo nie sú ani mladí, ani učenci, je to tu trochu nudné. Neboli ste vy náhodou plukovník Frank Česný? Bol! A nepamätáte sa už na mňa? Musím s ľútosťou priznať, že neviem. Bolo to tak pred 20 rokmi. Pred 20 rokmi? Ja len vtedy bol môj pluk. Vy ste už zabudli na poslednú večeru pred vašim odchodom do Indie? Na ten večer nezabudnem do smrti. O Bože! Lucia! Si to naozaj vy? Nezabudne to nikdy, ako sme spolu trávili krásny večer a sme tancovali. A skoro som vám povedal, že... Čo? A potom sme sa 20 rokov nevideli. No, predstavím svojho syna Jacka a jeho priateľa Charlieho Wykehama. Majú práve hostí. Charlieho? Áno, majú hostí. Dve krásne dámy a Charlieho tetu. Charlieho teta je tu? Áno, predstavím vás. No. Poznáte ju? Nepoznám, ale bude mi potešenie sa s ňou zoznámiť. Tu je moja navštívenka. Pani Beverly Smithová. Dobre, dajdem chlapcov a spolu sa v rade zoznámime. Čo vy na to? Bude mi potešením. Moja drahá. Milujem ťa. Milujem ťa. A chcem si ťa vziať za ženu. Ja teba tiež, keď bude svatba. Ja teba tiež. Bože, zajtra. Ale to nepôjde. A prečo? Pretože najskôr musím získať písomný súhlas svojho poručníka. Toto je vôbec. Taký súhlas je nemožná jediná osoba na svete. Charlieho teta. Dona Lucia. Jack, bež po ňu a ja sa ťa pohľadám, Amy. Ale Charlieho teta, ale Charlieho teta nemôže. Tak sa povedaj, čo ťa si hľadá? Ale prečo? Nech si to hrá on, je to jeho teta! Ale... Čo? Jemu sa to tak nehodí! No! Ja si to nejdem obliekať! Tu máš kvetinu obliekať! Ja sa kvôli vám nebudem za ňo vydávať, nie? Oblečie si to, ale nie! Dobre! No! Nebudem sa vydávať! Vážená spoločnosť, dovolím si vás všetkých pozvať na večeru ku mne. Stričko, ty si zlatý. Dona Lucia, smiem vás odprevadiť galutu? Pane, samozrejme, ja som ešte nikdy nešla automobilom. Nesmiete ma odmietnúť, všetci musíte ísť. Ale ja mám za sebou aj moju netier, slečnú Delahajovú. Delahajovú? Četá, pôjde sa na mne. Ten hlas, to je on! To nie je on. No tá pani s tým dlhým menom, to je práve tá pani, čo si ju odviedla. No a tá slečná stinka? A čo vám to teda budem vysvetľovať, ja musím ísť za ňou. Počkaj, čo ešte povedať, ha? No čo, to isté, čo vy ste povedali svoje, že ju milujem a že mi chýbala a že chcem, aby sme boli spolu, predsa nie? Nekrič. Čo máš do zahrady? Prosím, videl si pečeru blázna, evidentne? Áno, som blázon! Blázon! No, robte si, čo chcete, len zakážte svojim dievčatám, aby ma poskávali. Teda pred slešom Delahajovou. Inak môžeme. Vás ospravedlňujú spoločnosti. Koho mám ja ospravedlňovať? Je ožradlňujú. Yes. Počkaj, Charlie, počkaj! Jack, ty prosím ťa povedz tej slečnej Verdunovej, že jej nemôžem splniť to, čo som jej sľúbil. Dobre? No nič, iba som jej sľúbil to, že jej dohodne sobáš u pána Spetiga s tebou. Povolí, neviem. Prepač.
Tak to ide, tam sa nečie zle. Dona Lucia, je vám zle? Je vám dobre? To nie, to je každú chvíľu to má. Ona bude za chvíľku poriadku. Dobre, ide. Podí mi spáky, ale nechám dom. Netreba, dušička. Tak to je. Dona Lucia, stričko sa vám bolí. Poriadku. Viete čo, choďte k pánu Spätigovi a povedzte mu, že Dona Lucia o chvíľu príde. No, choďte, choďte, choďte. My sa už o tom musíme postarať. Lucia, ja som tu už po tejto chvíli. Ale ja sa na vás nemám. Lucia, tak nehovorte, zraňujete ma do hlubke duše. Budem tak hovoriť dovtedy, dokým nedáte sľub. Aký sľub? Že povolíte som vás vašej zverejnine a vašej nedeli. Veď som povolil. Ale ja to chcem písomne. Lucia, prečo sa tak ponáhľate, keď máme toľko dôležitejší zverej? Dajte mi pokoj, najprv ten sľub. Už nechce spieť. Teda si prezis, boli kedysi do seba zamilovaní. On tedy odešiel a vôbec jej nepovedal, ako ju má rád. Teda vraví, že bol hanblivý. A ja som tiež poznala jedného mládenca, ktorý bol tiež veľmi hanblivý, ale nemal také dobré srdce. Keď otecko vtedy ochorel a o všetko prišiel, podíval si do nemocnice hrávať karty. A prehral veľa peňazí. Teda hovorí, že nás chvál. Ale ja mu to všetko vrátim, keď ho raz nájdem. Ale veď neviete, kde býva. A to je pravda. A myslíte si, že by to vzal? Neviem. Obyšiel a ani som mu nestihla povedať, ako veľmi ho milujem. Neviem, prečo vám to všetko hovorím. Mám vás ráda. Poďte, postavte sa sem. Priatelia, mám pre vás jedno prekvapenie. Ale kde je Dona Lucia? Pokiaľ viem, Dona Lucia išla do svojej izby. A kým sa vráti, prezradím vám o nej jedno tajomstvo. Viete, som osamelý vdovec. Mám na seba ťažkú zodpovednosť za moju neteľ Amy a moju zelenkyňu Kitty. A v tom sa zjavila víla a urobila z môjho života raj. Podľa jej rady zasnubujem svoju neteľ Amy s pánom Charlie Whitehamom. Dovolujem zasnúbenie mojej zverenkyne Kitty s pánom Jackom Chesney. Bravo! A teraz na St. Francis asi trošku prekvapím. Čo mi na to? Dona Lucia dala dones, mi slúbila, že sa stane mojou ženou. Dámy a páni, dovolte mi preto. Prepáčte, ale tá žena nie je moja teta. Ona nie je vaša teta. Ale dovolte, aby sme vám to vysvetlili. Viete, keď mi teta poslala telegram, že nepríde, my sme najali inú osobu, aby ju zahrala. To sme nemali v úmysle. Viete, my sme s vami ako si nepočítali. Taká stará baba, kamená, parochňou. No, tá parochňa musela byť, verte mi. Štefán! Vyhoďte tú osobu z môjho domu. Štefán! Vyhoďte tú! Kto ste, pane? Ja som Charlie, odteta z Brazílie. Čože kto? Lord Banco Paverly.
Vašim službám. A deduška, to volá on. Čo to má znamenáš, pane? Škandál! Škandál! Kde je ten list, ktorý si odo mňa vybavili? Stop! Ten list patrí Donne Lucii Dalvadores. Ale ona nie je teba, Donna Lucia. Ale ja som. Vy? Áno. Nie. A na vás, pane, sa budem sťažovať na najvyššom súde. Charles, že sa neopovažuješ takto klamať, Frida. Štefan. Evu má pravdu. Jack je tiež pekný kvieto. Neodsudzujte nás tak prísne. Aj ja som pochybila, keď som sa nepriznala, keď som tu zbadala druhú osobu. A vy, nebojte sa, spoločne dáme pozor na neho, keď budem jeho mamičkou. Mamičkou? Áno, Donna Lucia mňa oklamala. Za to preukázala mi tú čest. Krátka, máš len mamičku. A tá ti ukáže. A vy ste sa tiež previnili, keď ste vymámili priznanie od nevinného dievčaťa. Viem to. No a ak slečna dovolí, rád si to ocením v manželskom žalári. No životne.